Prečo? Ja musím Neodchádzať. Matúš, ty si nerob srandu zo mňa už. A ty si robíš srandu s nás tiež. Tak... Dajte nám prosím invite. I'm just a girl. Nehráme teraz na no! And you were real side B. Naughty Is it girl. my destiny to neviem čo. To reálne ste začali bez nás. Danielko, ako ti to mám vysvetliť, aby si to pochopil? Nie, Povedz mu, že neviem. cukriky, že keď cukriky sa rozdávali, tak to nebolo, no. Áno, keď sa cukriky... To ti zrazila moja električka! To není moc dobré. Co nechceš? Tak. Na niekoho ide raketa. Jasné, MZAC. Do prčic! Koma, nemáš za čo! Čo ti dávam, tak toto bolo dosť dobré. Dobre, Vy ste... dajte invite chalani. Dobre. Ešte počkajte! Chlapci, vy ste paka. Chlapci, ste paka. Do prčic! A ešte si dáme Nea, či dáme si už svojich panačikov? Ne, keby už svojich, tak ja idem chlapci na ten svoj full-on skill, že ja mám safety car a... Ale nie svojich, dáme si Matúš. proste, že bez oných. Daj invite! Počkaj ešte, Morek! Invite mi môže dať! Dobre! Dobrý. Hurá! Máte počkať vy opičiaci! A však Čiže to je dobre! musia, nebo pokým treba, Danone 3000. Čau Matias! And Michal is still Čau waiting Matias! for a new championship this Čau Matias! on day On 27th to of teba March nepočuje, Michal. 2024. Čau Matias! Pozdrav! Ahoj Matias. Neviete, ako sa... Toto je anarchia! Toto je anarchia! Chalani, No. neviete, ako sa volá rieka, ktorá má dve písmenka a začína na U? Volga! A je na Slovensku. Ur! To mi nevychádza. A možno vychádza. Uho sa volá! Vyše drbeci. Nie, bez srandy sa volá uho! Ako... Áno, uhoj! Však to celý čas vravím! Nevravíš, ja som to povedal, ty si povedal ul. Ja som povedal, že Ono by si taký Obelix! Ty si taký konár po nemecky. Super. Na to už zapínaj mapu, heknu. Nie! Čakajte. Zapol. Uho sa to Tyško, povedalo. Ja som nabúral. dajme sa to myšky, no, dajme sa to. Mišo, fakt nie, chalani, prestaňte. Chalani strašne hučí. Súhlasím. Ty si to inak ľudská vieš mutnúť. Alebo stíšiť. Ale nemitujte si to. A ono je to sranda počúvať, kým to není... Ja som netratil soundboard, ja som ešte odpojil, ja som na disconnect namiesto soundboardu. To už sa ich dotýkalo. To som chcel ja dať, si pokazil vtip! Ináč, Mišo si im povolil dať tie soundboardy. Ale ja neviem, ako to mám urobiť. Dajte hru bezo mňa, lebo mne to načítava stále, dajte jednu hru bezo mňa. Pridaj tam to ľudské Niga. No však to tam dáme, len ja musím mať tie permisie. Dobre, ja ti ich dám. Dám ti permisie, dám ti to. Dano, ty si debilný. Ty si retard! Ale ty to máš povolené ako mod, Dano. Ja to nemôžem dávať, ja som to minule skúšal. Ale máš to tu! Ale to je jedno, ja proste... Mi to nejde. A nemáš na toho zlý súbor? Ako Nie, by toho zvuku? nemám, to určite nie. Pozriem rolls. Mod. Ty potrebuješ mať shitpostera rolu. Shitposter rolu potrebuje mať. Daj mu shitposter rolu. Vy vôbec nepoužívate smajlikov. My preto aj telefonujeme. To mne seká do čelu. Ty si retard. Tak prepáč. Tak prepáč, naozaj. Tak prepáč, toto si naozaj nezaslúžil. Ale to som nehovorila na tebe, Mišo. Nie. Častočne. Hoveda sprosté, debilné deské. Tak tu ťa zastavím. No že Emon, ty si, ja nechápam, kde je tvoj IQ level. Ja ti poviem, kde je. Na dne Mariánskej priekopy. Dobre, bol dobrý, uznávam. Ďakujem.
Chuj ste. Ľudská, to je skrátka, táto obrovitánska Ja skrátka. viem, ja som si to nevšimla, Matúš. Tak ja som ti len chcel dobre, no tak... Že on si nepomohol tým dobrom tvojim. To je rytí, ja som sa netrafila magnetom. Dobre, tak na budúce ti nepomôže. Že ten typ človeka, ktorý musí Nie, stať Matúš. agresívny. A dobrý. Tomu ver. Ďakujem. Dobrý ti, neznáš nás. Dobre, Emo. Ty Ale vás mám skončil. rada. Skončil si, Emo. Radšej si staraj oči, lebo ťa Ale nie skriem. ste už tak ďaleko. Ja mám vlastne Emanuela, Nie. nemám rada. Ale nie, Leba. mám rada. Emo je tým, ale Emo... Trošku by No som daj, povedz. Ale Emo je ríšavý, takže u neho akcia musí byť na inom. To riti, ja som to zase minula, tú skrátku. Kamu, to inak si reštartujem komp, hneď som naspäť. počúvaj, dobre, nič, nevyjadrujem sa. Reštartovať? Dobre. Čo? To on iba. Jak to, že Prečo? Matúš prvý? Ako ste mohli Čau. Ja prisám Bohu. Ja prísam, To prdele. Dobre. to som bol ja boh. To je moc, to už ne. Aj ty to využívaj jen toho, ne ja. Boh. To musíš využívať. Ja to používam. On to aj používa na ty, mňa reálne. chápeš? Nie. Používaš na poslednú ľudskú. To prečo? Dobre, to je tá skrátka, to je tá skrátka. Počúvajte, ja som chytil 3-krát za sebou emzákov. Ale To je zlé, to je dosť zlé. to si robí srandu. To si robí srandu. Teba dal magnet. To si robí srandu, Emo. Počítajú sa body. To si robí srandu, Emo. Yes. Ja ťa zabijem, Emo. Emo, ty si mŕtvý človek. Ty si aj toto si mi spravil aj... Osobný problém. To si nespravil aj v reálnom živote. Ale kebyže vidíte, čo sa tam stalo, to bolo tak dokonalé. Áno, natáčaš to? Aj tieto rozjazdovky. Toto bolo Či on teraz plače? dokonalé. Ale na tom moste. Čo sa stalo? Sral to pes. Sral to pes. Ale toto je super mapa. Poviem túto mapu. Taká obľúbená myšová. Lebo ja som prvé dal magnet na niekoho a tak som vytlačil Dana preč z mapy. Ja mám Obaja proste sme sa odstrelil preč. rozhodli. A potom obaja sme sa ocitli akože naraz na tom istom mieste a ja som dal O nie, tú to schopnosť ma- dňa, takže som ho opäť odhodil do vody. Dobre, vieš čo nič, už ti neporadím. Nie? Áno, Prečo? len tak. Alebo proste môže, no. Aspoň bude väčšia sranda. Vy ste retardi! Kde tu je skrátka, Toto je- Matúš, prosím? To nie je žiadna skrátka, to Dvaja je za proste ideš sebou. rovno, otočíš sa, ideš naspäť a otočíš sa. Ty si nie, ako rovno, ty si hovno. Tak sa zarúľam. To si robí srandu. Ujo, Bohy, to ma ďakujem, ja by som znova vlepil do toho balóna, či... Ale bubna, či čo to je. No prči! Aj tak sme stále. Jak? Ale aj trunky, aj všetko. Čau Matias. Čau Matias. Chujak! Čau Matias. Čau Matias. Vy ste takí idioti! Ste to úplne otočili. Okej, hombre. Idiotina, normálne, že čistá idiotina. Dobre, a niekto... Pakáreň, toto je normálne, že pakáreň. Pakáreň. Počkajte, ľudská a bochní chleba. To chcel urobiť. Kamo, mne tak seka komb, ja normálne zemrem. Jedna bochník, vy ste hrozný. Nie! Ja vás mám rada, ale odtiaľ potiaľ. Nie. Toto bol No pes. prčiť! Ktoré hovado? Toto. Dano, poď, Danko, poď mi dopredu. Netrafil. No prčiť! Ale chcel som. Bochni, Nie. no prčiť. Dano, poď, ne! Bubuj kľúk. Nie. Ne, ako to chcel dve po sebe, to není fér. Normálne, že to není fér. Nie som späť. Haha, všetkých troch som chytil. Prepač si. Nie. Dano, ty kde si až? Ja sa ako prdeli. Ne! Čau, Emo. Čau sa pas. Vy ste mi... Doriči, to není fér, toto nemôže byť pravda. Ne,
Ty si deb... Chlapci, to to už fakt neste. nie, ale to už fakt není vtipné. To je reálne špatné. Jakože to štvrtá... Čo ti šibe? Lebo ja som potom tam blokoval Ema. Hej, ty si proste totálny, že pako. Ty si niečo, že ešte... Také niečo. Toto mám To vtipné. Mišo je ináč? Toto bola ešte dobrá hra. Sebás, pozdravujem takto, na ďalku. Mea. Dáme ešte jednu vtipnú. To nechápem, ale dobre. Nikto Deti, nechápe. posledná hra so mnou, keď niečo, lebo potom už budem si reálne ísť. No tak ale Mišo to nie je, takže A super. kam ideš, Mišo? Teda, Emo. Ja som vedel sa modliť a potom idem spať, lebo ráno skôršie vstáva. A prečo? Lebo mám zajtra ráno skúšky z francúzštiny. Jean-Test de France. Ja mám zajtra zubára do prdele. Lebo tak nadskočila, to bolo tak vtipné. Hej! Ja chcem dvoch Hemzaku. Hej! Hej! Toto je... Hej! Počúvaj, Normálne, že v strede toho, ako sme preskakovali. No to sa nemôže. Iba počujem húkačku reálne a už Ja som nenarazím. ešte aj reálne, že aj za ľudskou. Tvoj ti. Prčiť! Matúš, to bola uražka. Jasné! Jak môže byť za ľudskou, hej. Ale už som blízko, Aj, aj. takže už pohode. Chlapci, ešte také paka. Á, už som Ja nechcem tú políciu. Tvorí ti. Dýcham ti na chrbát. Jasné, však prečo Matúš, nie. smrdí ti z úst, sorry. Ja to som trafil do vlastnej huby. Ty si debil, To Matúš. máš na to! Matúš, Dobre, fakt. jak ty sa chytil do vlastnej pasce? Do sebe ešte stáva seba za mne, neboj. Jasné, bochní, máte danové. Ne! Tomu nerozumiem, ja si nebudem schopný hrať, mi proste nefunguje s tým. A vieš čo, mne to ináč tiež... Mne to ináč tiež blblo. Ale potom sa to rozbehlo. Počkajte, prepáč, to bolo tak vtipné, ale že mne to tiež blblo a potom rozbehlo a zároveň vidím jeho postavičku, ako letí úplne po mape. Mne to tiež blblo, ale potom to rozbehlo a teraz úplne beží po mape. Ross Hamilton! On proste tak hrkotá, ako keby to mal nejaká hráčka. To za mnou už je iba ľudská, hej. Za mnou je... Ema? Ne! Áno, ne, toto není fér. Kámo, mňa to už nebaví. Čo? Nie, vytočia ma to, lebo chcem hrať a... No Mne to seklo, to není fér. No keľu za nich. Posledná hra. Matúš, bolo si ti ísť to do treba. nás. Bolo ti to treba reálne? Bolo ti to treba, Počkaj, ja ste trafil? No áno, a konce som nedokončila pre teba. Vy ste odrazil ešte ďalej? Áno, Nevidím. Prepač. hamba ti. Hamba tvojej rodine. To je z rozprávky Dobre, môjho, ja sa s Ktoré vami on povedal učím, byť tým ktorého mám na profilovke. On povedal, že hamba tvojej rodine. Muž, ktorého máš na profilovke? Oj. No na Discorde, to je mušu. Aha, ja som počul, že muž. Dobre, Matúško. Čau, Sebas, čau. Mišo, čau. Ľudská, Lucišip, čau. Daro, čau. Majte sa. Užívajte sviatky. Aj ty, čau. A Mišo, tebe to tam sejka tak, že v podstate sa ti to nevie launchnúť, že? Mne sa nedelá na Steam, no. A čo ti vypisuje? Nič práve! No mne sa s tým vedel launchnúť, ale mi to chvíľku trvalo, kým sa mi No už tam launchlo. launchol Steam a... Tak dajme ešte jednu, potom ich to stíhame. Ešte jednu bez ňoho? Dobre. Hej. Možno aj dve stíhame ešte. Whack. No to je zábavná mapa. Alebo prípadne môžeme si pozrieť Čo toto. je za mapu? Oh shit, To si hovoril aj minule, keď sme ju hrali ľudská. Alebo môžeme si pozrieť toto, aby nikto nebol ukratený, čo sme niečo zahrali. Nie, choď hrajte, to je pohoda. Nebudeme si nič pozerať, nechápam. No však A to, už čo... dal si ten oný, už... Soundboard? Let's go. Nie, ešte nie. Tak to si mohol teraz spraviť, veď. No nemohol, lebo teraz hráme ďalší.
Ale ja ho musím najprv vytvoriť, čiže ja musím tú vyslovene presnú chvíľku nájsť, rekordnúť a tak. Nie. Nie. Chceš robiť srandu? Nie, áno. Hej! Dobre, vidím to. Tá ľudská kam letela. Nie! Ľudská. Ja sa nevyjadrujem. Toto mám tak vtipné. Ne, proste, dobre. Dano. I swear to you. Aký predikt? Čo ste ticho? Ale ty si ticho. Dobre, Dano. Nejde, to vôbec nejde. To je skill issue, ľudská, nič sa netráp. Dobre. Ne! Zase, zase šmíkol na mojom banáne. To znelo moc čudne. What do you mean by that? Kapo, ja som sa... Ne, dobre, ja som sa tak bol, že sa tam odrazí naspäť. No, áno, protože ako ti zapínal ten katrader, že si mal stáknutý ten oný loading button? Či loading, ne? Hej. No, tak počkám. Dám na teba. Ale... Boha jeho. Nie, ja som... Dobre. Jo, som prvý. Ne. Ako dlho sa ti zapínal, Dano? Akože celkom dlho, asi 5 minút. Proste musíš upgradeovať, Miša. Ako? Upgradeuj si komp. Nemám money, požičaj a upgradem. Si zarob. Money. Nemám nervy. Must be funny. In a rich man's world. Aha. Things that I like to do. If I had a little money. Poďme hrať, že každý sme jeden nástroj a ľudsko spieva. Dobre? Mám to. Každý robíme jeden nástroj a ľudsko spieva. Dobre, ja budem bás. Už začali sme novú hru, už, sorry. Nie, ja budem robiť beatbox. Takže ideme. 3, 2, 1 a... No ideme, spievame, halo. Áno. Ale neurčili ste pesničku. Však to je čo predtým, money. Money, musí zapíšať. Ty si každý šiel. Vy neviete ani melódiu. Ja neviem melódiu, nepoznám tak často, alebo... Doriti, ja som práve zakečupoval celý oný... Kruhový objazd. Inak učili nás na autoškole, že to není kruhový objazd. Učili nás na autoškole, že to není kruhový objazd, ale že je to križovatka s kruhovým objazdom. No, lebo to je križovatka svojím spôsobom. Áno. To je také horúce, čo mám robiť? Viete čo bolo moje prvé slovo? Prečo ma ignorujete? Nie, ja som ti na to povedal. No, To bola reakcia moja to. A pozri ma. My zahodíme teraz. Robíš srandu. Tak poď nejakú pesničku, že všetci poznáme. Ja by som dal oné Waka Waka Áno. Tak ideme, zapneme, hej, takže. Waka waka samira mira sankalewa, ese por Afrika, samira mira A ľudská ideš. Za mňa si robiť srandu, hej. Možno som to zaspievala s zlým textom, ale aspoň nefalošne. Nie zlým, rasistickým. Je to úplne super text. A seba sa podľa nás hodne. Myslím, že ľudská má viac N-wordov než seba v tejto hre. Akože, zase. To pochybujem. Aha, ja.
Sebas bol dlho mietnutý. Pravda. Ne, kto to dal na mňa zase tú raketu? Zase kto je Lucia? Nezabudni ma pozvať, Matúš. Ako vieš, že sme už u konca? Nie. Lebo si pozerá tvoj stream, nie? Nie, hovorím to priebežne, nepozerám s tým, lebo ešte viacej kavo. Aha. Ne, prosím, ne na mňa! Jasné, kto je Lucia? Ja. No ale akože si ja nedala. To Neviem. nemala byť Ja otázka. som to dostal fakt blbo. Myslím, že pesničku, ktorú všetci vieme spievať je We Get to Celebrate Our Differences. Áno, gabu. We celebrate our differences. Uga Uga No, ideš od začiatku. Kúpil som si 3 boxy. Celebrate our Our differences. differences. Nie! Yo! We get to celebrate our differences. Uga buga bu, uga buga. Stiel som. Ching chang chong chang ching ching chang ching chang chong. We get to celebrate our differences. Uga bu, uga bu, uga bu, uga bu. We get to celebrate our differences. Chinka chinka ching ching chang ching chung chung. Nie na čo tako, chili jamba. Aha, ty to máš aj normálne, že podľa slova. Boríky! Matúš, ja som myslel, že som dostal toho Dereka, a to je som svojho emote. Tak som ťa pozval. Počkaj My sekundu, name is Derek Ray and this is... My name is Derek Ray. And today is with me is Steven Robson. Super, ja som dostal 2 emoty v charakter boxe, to je aká sračka. A kam budeš musieť ísť, Lucka? Spať. Akože aj ja, ale asi o druhej až. Alebo možno trochu neskoro, lebo zajtra skoro stávam. Mám veľa Prečo? povinností zajtra. Prečo? Lebo mám strašne veľa toho, čo musím stihnúť a začínam jazdou v autoškole, takže... Tak to je Keď vážna... nechcete, aby boli nejaké zranenia na uliciach, tak som sa dobre... Na mňa skoro zrazilo auto. To som nebola ja, neboj, to bola si Matúš. Nie, to bol nejaký... Nie, ja ešte nejazdím. Mafia boss. Mafia boss. Tak to bol potom tento Dano. To bol nejaký ugabu, ugabu. Bol vo Forte alebo na Toyote? Myslím, že bol Mitsubishi. Dobre, tak to mohol byť môj tatko. Začni hrať, Matúš. Dobre, hudba, hraj. Toto si dáme, toto ešte Clock Tower Crossing. Čo je? To mali hrať Toto je dobrá mapa. Máme ďalší To je vyrovnaný dezen, Ugabu, ugabu, Tam je skratka, ugabi, gabu. Ja viem, že budeš spievať. Koutík Jarabi, to každý pozná. Koutík Let's go! Zabijú. Chovajú do takej Chovajú, jo. Zárady, kde Zárady. Haló! Ja to znásilňujete. We got to celebrate our I'm differences. being raped right here, brother. Ugabi, gabu. Ja to neviem, ale je to vtipné. Norrič, dávno ne! Tuto to máte. No ešte ma aj ocekom Michal, hlúpy Norrič. Prepač. To je celkom sprostá mapka, no? Myslím, že ľudská netrafila onu. Áno. Niekto ma tam sočil trošku, takže v pohode. Ale ja tým pádom, že teda na mobil mi sa tam strašne blbo... Hej, To to je... bolo veľa emot, to sú výhovorky. Nie, to je pravda, Odhaluj akože. sa. Ako nie, ako musíme ju uznať. Musíme im uznať, akože... Ale čak už Ty si odhodil stačí. môjho kamaráta, tu máš na to. A ty si hodil moju kamarátku, počkaj, na tým sa stačilo. Ty si odhodil mňa, myslím. To je v pohode. A tu máš, No nie, a tu no máte, nie. a tu máte obaja. Debil. A čo tu máš aj ty, Mišo? Teraz sa za mňou sú nahnevaní kamaráti. Ne, prosím, teraz ne! Kde si? Ja som sa spavnul pred tým Clock Tower, ja dvakrát prechádzam jednu Clock Tower. Počúvate, detka?
Ja som Posledný videl, teraz jak boli vám. ľudská proste to Posledný, otočila. som posledný. Sebastian, kde tam toto? Dobrá. To kde si, Sebastian, aký si rýchly? Ja? Veľmi. Čo si Verstappen alebo čo? Max Lepšie. Verstappen. Aha. Ty si tak ďaleko, že nemeria rakety, prečo by to niekto robil? Á, ľudská, pozri, ja kde sme. Prečo by niekto dal tie rakety? Oh shit, ja som netrafil ani. Čo by sa... Ne, prečo som vzal na ňo? No, to stihnem. Ne, ja som padla Nie! Dobrý ti! do keľu. Dobre, šibe? ďaleko. Sebasti, čo? Ja? Tam je sám. Seba zve nemeckú Poďte na jeho vlajku. spoiler. Poďte na jeho spoiler. Nebolo ti smutno? Ani nie. Má nemeckú vlajku, jo, nechaj. Ale ona nie je kompletná, niečo tam chýba. Tá podstatná časť tam chýba. Ešte nejakú vtipnú mapu. Daj tu, kde som nadával Danovi. A ty mu Tá je skoro každá druhá. To je každá mapa. Ale myslím tu Danov, ty si retardovaný. Je tam tú Čínu, terakota. Čo to? Alebo, neviem, to je Hej, jedno. to sme nemali za seba som ešte. Alebo nie, počkajte, dáme. Daj toto, toto je dobrá mapa, daj toto. Dobre, no. To sme mali so Sebasom. Neviem. We celebrate our Vidím tú differences. peknú vlajku, tak ju, vieš. Svoje spojenci, Dobre, chceš vás. No jasné. Seba si Čing, tam čing, taký, že ako čing, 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 30 čing, miliónov čing, Číňanov mŕtvych, ne? čing, čing. To sú všetci títo, tie sochy, čo sú tu vidíš na tom obrázku. A fakt? Už hráme? Hej, Nie. Lebo ja robím krížovky počas toho, keď nehráme. Luci šíp! Či nebo Matúš. Áno, aby to seklo. Aj To mne. není fér. ale zdá sa mi, alebo... Dano, ty si debil. Ty si retard. On proste, to je tak vtipné, lebo keď ja dám ten meč, vy nové zmizne cez tie obrazovky. Né! Dohrite fakt s vami všetkými. Kde ste dá zase? Our differences. Buga, buga. Vidíte sa. Super, teraz som nezobral akoby. Né, tento obrovitánsky banán. Prestaň dávať toto na mňa, Michal... Aha, dobre. No jasné, Michal Norris. Takto nikdy nedobeneme seba sa, ty šunka. Nebolo otec, ale teraz nemôžeme, musela potom. Banana! Skoro som ho nové, že zrazil ten banán. No ja som ho trafil. Tak áno, lebo ty trafíš každý druhý banán, na ktorý sa pozrieš. Wow. Na čo to smieš, ľudská? Na ničom. Nie. Na tom, jak to neviem hrať. Koľko máš tých posratých shieldov? 12. Myslíte, prosím vás. Už mám dosah na seba sa. Ty blbec! Ne! Dano, ne, ty si fakt hlúpy. Oh, God. Ne, toto normálne, že není fér. Oh shit. Ale ako? Dano, ale ty si normálne, že je hlúpy. Čo? Ja nechápem, lebo on nerozmýšľa normálne. A ešte na mňa dá jasné, Dano, ne, ty ma nechceš normálne, že zbombardovať? Dano, fakt, trošku prosím ťa. Ťa zbombardujem jak dražďany. Fakt, Daniel. Banány špinavé. Tam, choď, normálne, že choď preč z môjho Komu si výhľadu. môžeš končiť, je to tu zákruty. Choď, normálne, že choď preč z môjho rostného pola. Ešte ma aj roztočí. To Čo, som Daniel, normálne, že fakt, normálne, že ja som s tebou tak skončil, ako ešte nikdy predtým nikto s tebou neskončil, fakt. Dorky. ľudská sa eliminuje sama. Pozri, vidíš, aj ľudsko ešte, aj ľudský si robí srandu. Hej! Jo, aspoň niekoho predbehnem, aspoň nie som posledný. Aspoň nie som posledný. Zasa seba. Nemecká vlajka, zasa prvá.
Som ináč chalani si vytvoril, neviem či poznáte hru Crusaders Kings 3, ale to máš proste, že každý má vlastné kráľovstvo. Crusaders Kings 3. A každému som tam dal z vás jedno kráľovstvo a práve... Poznám to, ja to poznám. Hej, a práve Sebasovi som dal Nemecko. Let's go. To som ho nazval, že Sebas je jak pancer. Jo. Tak ja neviem, čo som tam mal dať. Aby to nebolo voľné. Sas. To mohlo byť sas. Dobre, dajte ďalšiu. No ty si povedal, že ideš spať až o druhej, tak čo si vymýšľaš? No však dajte ďalšiu som povedal. Jaj? Ja som počula, že ja už. A to znamená, ako by si išiel povedať, že ty už končíš. Nie, dajme ďalšiu. Bolo by mi smutno. Každý počuje, čo chce počuť, ľudská. Ale takže máte to už nechce mať. Áno, vás následuje aj cez mikrofón. Každý chce počuť, čo chce počuť. Či vlastne nie. Každý počuje, čo chce počuť. Som doma, či naspäť. Ahoj. To je dobré. Dajte nejaké emoji, dajte emoji. Ja neviem, ak sa to dáva. No. Na vesnici. To je... niekto dal? Prdele, ja som dal emoji, ale som zabudol vyštartovať. Vidíš, toto bol plán od začiatku. Všetkých vás roztočím. Je to podlý a zákerný plán. To je Lucia do keľu. Ja. Lucia. A tu máte toto. Ty hovado! Ja som to rovnaj zaseknutý. Ale Zuzka. Toto je dobrá mapa, toto sme nemali ešte. Ani ja som to nehral ešte. Mali sme to. Ja som nehral. Nie ja. Není vám blbo? Ne, ja som narazil do jediného slupu. Toto je dobrá mapa, toto sa mi ľúbi. Lebo si prvý. Dorici, ja som ešte do vlastnej onej nabúral. Som posledný. Mierte na Dana na prvého, nie na druhého. Ty hovado! Nie. Nie. Ja som tak ďaleko, že ja na vás ani nedovidím, ani nedostrelím, ani nič. Ja to vidím! Nie, to nie si ty. Aha, už konečne vidím aspoň ľudsku. Tak to sa bojím. Ty si... Dano! Ale... Ľudská trafila otvor. Nie! Dano! To som videl. Počuj. Ja som to zabrzdil, ale nešlo to. Dobre, z posledného miesta na tretie. Poď, toto bol... Som spokojný. Fragianato. Toto bolo Nie super. som spokojná. Ja nie som spokojný. Ja som asi dvakrát vyšiel predu a dvakrát som ho poslal do prdela. Musím byť tiššie. To ti pripomenáte. Víš, ty by si mal byť tiššie. Veď musím. To ti reálne volal tatina, by ti povedal, že ty si bol tichšie? On je teraz v Debine, mi volal, že... Jaj, sorry, bo moja mamina to napríklad robí, že keď jo nemám prísť zavolať, tak mi zavolá, že mám prísť do obývačky. Nie, možno mi mama povedala, že má na hre a pustí to všetkým, ktorých poznám. No, ty je debil! Ty je tam! Nie, musím sa ale to len pri tejto hre bez srandy. A ešte pri Minecrafte. Včera som hral Walking Dead a bol som úplne potichu. Tak keď to hráš sám, tak... Počuj, zahráme si niekedy Dead by Daylight. Nie. Tam budem rebať, to nemôžem. Prečo nie Sebas? To som povedal Nie. ja. Aha. A prečo Sebas nie? Nie. Prečo? Toto nie je dobrá hra. Dobre, Dano. Michal, hlúpy Norris. Normálne, odteraz máš takú prezývku. OK. OK. Poď preč. To spravil. Chleba.
Ne! Vy ste sa reálne proti mne spikli a to fakt není sranda. Ale nie, však aj my bojujeme proti sebe. No jasne. Pozri, Dano. teraz, takto, pozri. Matúš, prestaň, fakt nie, choď preč, choď preč, choď preč, Matúš, choď preč. Ty hovado! Čo sa stalo? Nie! Kakalo. Danko, hello! Je tam Michal od Norris, už to ani není vtipné. To mega... Amatér! Ty si ma netrafil safety carom. Tak ja som ťa trafil. Ups. Ne! Zmečuj ho. Ja hovado. Riši sa. Ja som videl späťáku. Ne! Debil. Ja som zabršil. Mišo, ty si debil, a ja budem fakt plakať. A ja som mal raz taký pocit. Strašne na hovno deň, strašne na hovno. Ne, miau! Ale na to veľký banán! Iba debil to ten dal. Nie! Ne, počtu na shield. Ja nič nemám. To je strašná... Nie! Kocka, tak sa bije predo mnou, ale to bolo... Jaj, som celý, konečne. Už je ticho. To je taká sranda. S týmto neom je to veľká sranda. Želúzka. Žmurkol som, keby ste nevedeli. Nie, nevieme, lebo nemáš na tú kameru. Musíme nechať ľudsku vyhrať, nech aspoň raz je na tom pódiu. Ja teraz vyhrajem. Matúš, Formula 1 vydali video, kde je Carlos a Lando. Box of Bluffs sa volá. Jej. Videl si ako na onom povedal, že my two best teammates a tam bol Charles a tento. Hej, ale s Landom šerol fotku na Instagrame, takže... Wow. A hlavne, že keď ide o Ronalda a Messi, tak povedať, mne to je jedno, že si dáva najviac fotiek bez trička na Instagram. Žartujem. Ja si myslím, že oni majú všetci tam dobre, akože v tom kruhu, najmä si myslím, že Lando, Leclerc a neviem, že hrali, že oni majú dobré vzťahy tam. Však oni, no áno, oni spolu hrávali aj Russell, aj Albon. Aj Russell, aj keď nemáš ho rád, tak aj on je v tej grupe. A nie, že ho nemám rád. Ja viem, však tento proste chápem. Chápeme. Ako Emo, on nemôže za to, aký je. Žartujem. To nie je podľa mňa. Russella mám trošku rád. Jak hovoríš, na každom vtipe je kúsok pravdy. Nie. Zakývajte do kamery. Ahoj, ja som Jirka. Dajem však ste gogo. Zdravím všechny, gamerovce a gamerovkyne. Hello, tady Kelo. Tak tu bol Slovák. Mišo, keby sa ti to podarilo, tak by som... Nie. Začínam čím viac, tým viac. Čím viac. Čím ďalej, tým viac lutovať, že sa mi to nepodarilo. Poď preč, Michal Norris. Ty si taký škaredý. Nie, ja som celkom pekný. Dori ti zasrati. Ľudská padla do hlavy. Mišo, to, že si ma videl, znamená, že si medzi poslednými, takže... To je pravda. Ale teraz som medzi tretí a ty si posledná. Nie. Aspoň si ľudská môže povedať, že je hot. Teda teraz som už aj ja. Dobre, už aj ja musím byť tichšie, chlapci. Už aj ja musím byť tichšie. Čo povedal? Ale vôbec nepoznáte to Vyšla mapky. mama do izby, že mám byť tichšie. Kamo, ty si taký... Ja som taký perfektný. Mišo, ty si taký fakt, že retard. Ale nie si. Mišo, teba mám už rada. Ty si ešte akceptovateľný. Ďakujem. A to je 4-krát vtipnejšie, keď to povie ľudská proste. Tak to už neviem hovoriť. Nie! Nie! To si je. Vy ste strašný, ale že fakt. To som bol ja. Už vám nikdy nepošlem domácu úlohu, budete potrebovať. Fakt, Na to dostane cez niekoho iného. Pozor, už to začína s výhražkami. Ja som si aj tak Už raketu. Ne, bochy. Fakt, pokazného škardého ja to nevyšplám, ja to normálne nevyšplám. Níka. Fakt? Takže bochník zastaralého chleba.
Mišo, ale ty nesi ani vtipný, ty už si trápny. Poď preč. Brzdíš ma tu, Mišo. Dobre. Nie. Netrafil si ma. Do riči. Áno. Ne, ako to? Ty hodo. Ako to, že Dano to zrušil? Wow, Dorici. Nie. Poď sem. Jo, Mišo. To bolo pekné, to usná. Predbehla som Dana o... Kapo, ale ja som sa teraz normálne skoro prevrátil na stoličke. Ja som normálne zlakol. Áno. O tomto. O čom? Ja sa bojím. Ja sa mi na chalani posunú 2 hry a idem. Ako fakt. To je strašné. Čo ti zasa poslal? Sebastian, mne to pošli, prosím. Sebastian, pošli to a mne, prosím ťa. Neukameňujem, pošli to. Aj challenge. Zazdieľaj obrazovku. Nie, to neurobím. Možno spočíval pri tom. Jože môj. Oh môj bože. Toto je dobrá lampa. Na teba sa dobre šikanoval Sebas. Hej no. Momentálne ja. Ono to bude zmyslieť. Ja som stuck. Počkaj, prídem ťa vyslobodiť. Ľudská už ani radšej nehovorí. Ja som sa trafil do vlastnej tejto. Nemôžem. Čo to dodá? Ľudská. Čo? Vy ste jak vpredu. Spadol niekto dole? To tak vtipné ako Sebastian. Boriče! Kto je Lucia? Ne, zase... Ja som to netrafil. Ty debil. Yes. Ne. Yes. To bolo tesné, počúvajte. Toto bolo tiež tesné. Do Rici. Ale no tak prečo zase na mňa miano? Nori, zase Nori. Nie. My sme dohodli Dana. Ale... Ľudská, kde si? Ja Mišo, bezinku. proste fakt nie. Mišo, prosím. Nie. Ne! Dano, mám Dana. Nein! Mišo, čokoľvek máš v pláne, neurob to. Urob to, Mišo, urob to, prosím ťa. Jo, lebo on mi zobral. Ne, dávajte na mňa rakety! Prosím. Díky za teba. Ne! Ešte jednu, Luci, poď. No, idem ešte jednu. A potom ešte jednu. Ja Mišo, dostal som sa do tvojej pozície. No, ani sa nepozeraj. Ja to radšej zmažem. Nie! Ja som to ešte nevidel. Ja to radšej zmažem. To, čo si poslal mne, to prvé alebo druhé. Dobre. Je to seba si debil. To je strašné. Someone's about to got nailed. Kamo, 3 shortcuts, to sú myslím, že 3 skratky, nie? No.
Jaj, staré dobré večery. Večere. Ja pôjdem večerať. Večery. Á, už viem, ty si akože Sebas. To bude posledná večera. Ja si to budem potom. Kľudne. No a mne to We got to pošli. celebrate our differences. Opice. Ako to, že som nikoho netrafil? Ne! Dano, ne! Kamo Sebík, ty jak si ďaleko? Čak, tu je. Že vôbec nie ďaleko. Čo robíš? Kto mňa furt naráža? Že rozmýšľate trošku so svojím životom? Kamo, vy opice. Nie. Dano, jak tam kňučí, jak prasco. A že... To je tak vtipné. Čo robí opice? Ne, prečo na mňa 18 000 vecí musí ísť? Come on! Kamo! To je sračka. Come on. Jak to, že míst? Proste ja nič na teba netrafím. Ja zase neviem nič na teba trafiť. Si jak popredu, prosím ťa. Ja mu dávam slovo Emzakov. Dobre. Jo, ona je nabrala do sebe, teraz máme. Počúvajte, ja tu také drifty robím. OK. Až na to, že ťa nikto nevidel, lebo si dead Ja last. som spadol dole. A ľudská mňa búrala. A ľudská je ticho nejako. Ľudská tryhardi. Ľudská sa naklonila dopredu. Aby išla rýchlejšia aerodynamika. Nie, ľudská nerob to. Dobre, ďakujem, že som mi spravila. Ľudská zaváča mobilom teraz. Ty stále ďaleko. A kde si ty, Matúš? Ja som Kamo, ty si druhý. debilný! Silný blbic! Jeho numej, že neproste, ja ho nedávam. Vidíš, veľká stopa. Ale... Ja som nabúral. Yes. To preto. Do riti s tebou! Chlapci, ja som prehral. Taká složitá mapa. Jasné, lebo to proste on dal až za cieľom dal tie one. Kamo, ja to nestíham dokončiť. Ani nikto z vás už. 700 metrov. Ešte, toto nemôžeme nechať takúto mapu. Áno, ľudská nemôže že nebyť na pódiu, ani nedokončiť. Áno, Dobre, ale fakt, že už poslednú hru. isté, že. Slubujeme. Isté, že? Ja som sa vymenili sa pozície teraz normálne, Mišo. No vlastne nie vymenili, proste som iba pridal sa na druhú stranu. Toto môže byť taká strana, keď nás bude veľa. No, toto. Kamo, prečo to vyzerá ako exoti? Exoti. Nevyzerá úplne ako... Nie, to vyzerá ako to, že... Castle. Vlastne, koľko toho máš? Moc veľa. Ugabigaba. A ľudská, čo si tak ticho? Nič. Počuli ste niekto ľudsku? A tak čo pozeráte? I can't get pregnant. Have you tried? Do you like vision or do you like vision? Hello. Ne! Kto by to robil? Prosím, chyťte sa niekto za ten obrovský banán. Hello. Ne! Ešte 18, 12 vecí. Čo má to preč? Moja skratka. Budeš. Tam to máš. Bum. Junge. Ne, kto Lucia je prvá? Aha. Jak je možné? Nie na dlho. Raketa.
Ne, Dano! Ne. No. Nikto to tam nespratal. To zrobí srandu. Ja to bolo vtipné. Oj. No to si hodne prdel zo mňa. Ne, prosím vás, prečo nám dávate Dano? Ja už som ich mohol dobehnúť. Ty si fakt nové, že šunka. Ešte aj skoro chytí ten banán. No to máš za to Dano, bolo ti to fakt treba. Ešte ti aj toto dám, prosím, na čo to do mňa dávaš? Strel ty do seba sa. Dano! Dano, ale Dano, prosím ťa, trošku rozmýšľaj. Môžeš sa ich dobehnúť. Jo! Nie. Dobrá, Mišo. Dobre, díky moc. Máš to nahrané! Toto máš to nahrané? Áno. Počkaj, nemôžeš skončiť, že ani nedokončíš. Poď, teraz dokončíš. Ja už musím končiť. Ja musím byť tichšie. Čaute. Nie, Čau, Luzka. dáme fakt jednoduchú mapu, fakt. Ale však už som odišla aj tak stade. A ty sa môžeš kedykoľvek vrátiť. Nie, naozaj už musím ísť. A keď budeme prosím. Však môžeme pozrieť, no v Jasne. môžeme hrať. Sa pozrieť to dnes. Nie, fakt nemôžem. Tusko. Aj tak. Tak nie. Aspoň sa zasmiala. Ale to si ľudská. Doriti. Wow. No ten je mor. What the fuck? Chlapci, ja musím byť fakt potichšie. Aj ja. Musím byť Takže potichšie. teraz sa iba rehotal, takže to není tak. Ja už som dostal druhé varovanie. Už som dostal druhé varovanie. Fúha. Takže už naozaj iba šepkať. A od koho? Neviem, to bolo iba zaklopanie, to už bolo fakt nebezpečné. Ajaj. To bolo len také agresívne zaklopanie No, na dvere. Who's there? No dobré, ale ja už pôjdem po tejto. Koľko si myslíte, že má toto zliadnutí? Pokémon Go. 10 miliónov. Miliardu. 98 miliónov. No tak dáme bol bližšie. Nebol som. No ty si bol bližšie. Bližšie. Ja som nebol bližšie. To je blbosť. Aj tu je to ktorá Lucia, aha. Ale blíka. Ale je tu. Yes. Koľko máš tých shieldov? Čo to stena? A daj mi shield. Nie. Retardande. Nie. Ja som otočil. Už to mám do mňa. To je to debilko nejaký. Kamo! Banán. Banán. Mr. Bananík 1, 2, 3. Počúvaj ma sem. Ja som mu dal raketu presne vtedy, kedy si sa Ale rozkoletovali. Aha, ľudská, bum. Kamo! That's some bullshit. Dano nám uteká, halo. On neutekal, on jazdí. Presne tak. Wow. A už ani nejazdí. Je! Ne, prosím vás, chlapci, ne.
Čím sa nám pomôže naštvať? Koľko z vás na mňa budeme čúvať tu na? Dorici. Betty, počkaj sa. Chlapci, videli ste, čo som teraz ja spravil? Nie. To bolo tak vtipné. Lebo ty keď si to meníš, tak ja ťa môžem úplne krásne, bez zbrane. Ja viem, ale ja si tam nazval počkaj kvôli Sebasovi iba, aby som to podal. Super. Čo to mám? Nebrzdí, Matúš. Ako? Nebrzdí ani náhodou. Nebrzdím. Dorici. Brzdíš nedobrovoľne, ja vidím. Nie, ja som netrafil. Nie. Chlapci, ja som dvakrát za sebou spadol. Proste to nedokončí. Trápne. Pozrieme si to video. Pozrieme si to tie video. Ale to bude chaos, lebo ja zase neviem rozumieť, či to niekto hovorí naozaj alebo vo videu. Dobre, teraz musím ísť? No akože už som unavený, tak. Pozrieme videa. Ja si tiež idem. Aj pozrieme si to video iba. Alebo zahrám FIFU. Alebo Minecraft. Áno. Alebo zdáme jedno také krátke, tak už nič. Minecraft. No som schopnejšie tie videá, ale... Ukáž. Najprv ukáž to, kde... Čo, na čom sme sa tak rohtali? Je na tom... Ľudská spievala.